Ľudia, vítajte po dlhej dobe rannom vlogu. Trošku fúka a hento tam vrtajú. No vrtali, ja som sa strepal. Skoro som tu s Martým. V poslednej dobe sme s ním skoro furt. Že jo, že je to tak. Že jo. Je to tak? Chalujeme energiu. Urobím si ask. Marty si dneska alebo zajtra spraví Instagram, kedy? Možno, ja neviem. No asi zajtra, ja mu pomôžem s tým. Nie, ja to viem. Nevieš to. Ja som kompjútera znalý. A to na mobily. No však hej. A akurát ideme odfotiť tieto pekné energetiaky na Instagram. Pokiaľ ich vidíte. Asi hej, no to je jedno. To je jedno. Takže opustený kanál. Tam bude tu tento anál. Opustený kanál. Tak, to by mohlo byť asi všetko. Minútu natáčame. Majte sa a čaute. Rozlúca.